Cieľom tohto nariadenia má byť to, aby rodičovstvo v jednej krajine bolo uznané aj v inej krajine a tým pádom, ale hlavným cieľom je to, aby deti mali prístup napríklad k pasom, cestovným pasom a tak ďalej, čiže k dokumentom. Mňa veľmi mrzí, že Európska komisia a časť členských štátov pristupuje k tomuto ideologicky, lebo v rámci rozhovorov o tomto nariadení sa začali pretláčať rôzne ideológie, zasahovať sa začalo do kompetencií členských štátov, kde sa stanovovalo, čo napríklad je manželstvo a čo nie je manželstvo. Toto je pre mňa absolútne neakceptovateľné a vidím, že deti sa stávajú obeťou ideológie, lebo namiesto toho, aby sme riešili to, ako dieťa môže získať cestovný pas, tak my tu riešime ideológiu a presadzujeme ideológiu a zasahujeme do kompetencií členských štátov, čo považujem za vrcholne nezodpovedné a neakceptovateľné. Myslím si, že sa treba jasne voči tomuto ohradiť. Ja som to už urobila od začiatku diskusie o tomto návrhu. Som upozorňovala na to, že ten prístup je ideologický a upozorňovala som na to, že Slovenská republika sa musí vyhradiť voči tomuto. Keď bol minister spravodlivosti pán Karas, tak aj Slovenská republika vyjadrila svoj nesúhlas s týmto postupom a s týmto návrhom a ja dúfam, že Slovenská republika bude tak ďalej aj pokračovať a že nedovolíme, aby sa cez takéto nariadenie, ktorého cieľom je to, aby deti mali prístup k dokumentom, pretláčala ideológia a nejakým spôsobom sa uzurpovala moc v Európskej komisii a v Európskej únii na to, aby sa rozhodovalo o tom, že čo je a čo nie je manželstvo. Slovenská ústava to hovorí úplne jasne, že manželstvo je zväzok medzi mužom a ženou a je veľmi dôležité, aby sme si takýto prístup na Slovensku dokázali aj uchrániť.